ahojte, zdravím vás. Takže ďakujem za nomináciu Marokovi a Michele. Toto by mal byť môj Hot 16 Challenge. Po všetkých challenge-och prichádza Simon sa. Každý je král, no ja som sama sebou, neboj sa. Kričia po mne bič, ale to nie som ja. Zdrž sa prosím komentárov, keď ti nevonia. Berem, žehlím, zarábam cash, repe perlím, zabávam svet. Svojim verím a oni nie, a preto je všade, počuj môj rap. Robím to pre svojich, no zase ja nemaj mainstream. Simon sa je v hre, Simon sa je legit. Není to o tom, kto jak dáva. Ide o dobrú vec, tak daj, daj. Nechcem ťa učiť, jak sa správať. Pošli to ďalej, alebo bye, bye. Skrup, skrup. Každý, kto ma pozná, vie, že nejsem fake. Nemám problém ukázať ti svoju pravú tvár. Je mi fuk, že sa ti nepáči môj face. Ale aspoň nemám masku. Takže ďalšia skladba Maska. A tuto pod linkom nájdete všetko potrebné, kam posielať peňažky. Takže viete, čo máte robiť, a už nenominujem nikoho. Čaute.